Manéver, aké Slovensko ešte nezažilo. Do Dunajskej stredy policajti priviedli muža, ktorý bol pri najkrvavejšom masakri v dejinách Slovenska. Po 23 rokoch sa tak vrátil na miesto, kde postrieľali 10 ľudí. Policajtom ukázal, čo sa tam v osudný večer stalo. Všetko sa to začalo na okresnom riaditeľstve. Desiatky policajtov so samopalmi, kuklami a nepriestrelnými vestami takto chránilo člena najvražednejšieho gangu, ktorého priviezli z Maďarska. Karol Bodoky patril k Šátorovcom a práve ich boss, Ľudovít Šátor, si podľa policajtov vraždu konkurenčného gangu Pápajovcov v Dunajskej strede objednal. Bodoky sa po rokoch rozhodol s policajtmi spolupracovať. Postoj môjho klienta môžem povedať akurát to, že rozhodol sa objasniť tie skutočnosti, o ktorých má vedomosť. No a takto to vtedy v bare Fontána vyzeralo. Krátko po 7. večer tam 25. marca 1999 vpochodovali traja ozbrojení muži a s pokrikom všetci na zem, toto je policajná akcia, na poschodí spustili streľbu. Do Pápajovcov vypálili 113 rán. Po zúrivej streľbe zostalo na zemi 9 mŕtvych. Páchatelia išli naisto, pretože ich útok smeroval výhradne proti členom podsvetia, hoci na prízemí sa nachádzalo ďalších 14 náhodných návštevníkov. Karol Bodoky sa teraz na miesto činu vrátil a policajtom popísal aj to, čo streľbe predchádzalo. Vzali ho na viaceré miesta. Boli napríklad na hraniciach v Medveďove. Práve tu ich totiž čakalo auto, do ktorého presadali, keď prichádzali z Maďarska na vražednú misiu. Potom sa kolóna presunula do garáže v Dunajskej strede. Tam si vtedy ukrývali samopaly a biele kombinézy s čiernymi vestami. Boli aj v byte, kde sa pred vraždou niekoľko dní ukrývali. No a medzi tým iný tým policajtov chystal všetko potrebné v centre mesta. Uzavreli cestu a všade bolo počuť sirény a vidieť desiatky ozbrojencov. Iní odkláňali dopravu. Karola Bodokyho priviezli sem na hlavnú ulicu do baru Fontána krátko pred 10. hodinou večer. No a práve v týchto chvíľach by tam mali policajti urobiť rekonštrukciu vraždy. Mali aj figurantov a nábojnice vraj rozmiestnili tak, ako ich vtedy našli. Dokonca na poschodí použili dymovnicu. Chceli mať všetko autentické ako pred 23 rokmi. Obvinenému dali dokonca do ruky samopal. Celé to trvalo približne 4 hodiny. Karol Bodoky ale odmieta, že by strieľal. Tvrdí, že počas masakru bol dole na prízemí a strieľali ďalší dvaja muži, ktorí boli s ním. Podľa polície sa na vražde podielalo 10 ľudí. Obvinenia pribúdali postupne. Mnohí sú už mŕtvi a ďalší vinu odmietajú. Preto je výpoveď Karola Bodokyho pre konečnú bodku za prípadom veľmi dôležitá. Konečne by sa tak mohol uzavrieť. Zuzana Ferenčáková, Televízia Markíza.